Adam Hložek do Leicester City, získa Barcelona Kingsleyho Komana a Chelsea opäť posilňovala. Áno, aj to sa udialo behom posledných prestupových dní. Takže v tomto videu sa pozrieme na to, čo sa udialo behom posledných dní prestupového obdobia. Klasické video, v ktorom si zhrnieme to najzaujímavejšie z prestupového trhu a samozrejme v krátkosti si nejako Predstavíme aj moje názory, takže ideme na to Adam Hložek do Lestru City, napíšte mi do komentára, čo si myslíte o tomto prestupe, no a nezabudnite 11 Team Sports promo kód Vilko, máte tam zľavu na všetky možné produkty a taktiež vám dávam do pozornosti aj Hero Hero Fotba netradične, kde vyšla nová časť podcastu, celá časť podcastu, nejaké dve hodiny, takže bežte pekne tam. Začíname ale s právami sudbalového sveta. No a opäť sa týkajú Chelsea, ktorá teda plánuje predať a Šalobaha, Broju a Davida Datra Fofanu. Okrem iného, samozrejme, v kulároch sa rozpráva o tom, že by odísť mohol aj Raheem Sterling či Madueke. Takže uvidíme, ako to v Chelsea dopadne. Každopádne po veľkých nákupoch prídu aj veľké odchody. Takže extrémne sa na to tešíme. Solanky bol predstavený ako hráč Tottenhamu, 65 miliónov Libiera, rekordný prestup Tottenhamu, brutálny, brutálny nákup podľa môjho názoru, samozrejme veľké peniaze, ale Solanky sa v minulej sezóne fakt osvedčil a ja sa hrozne teším na to, ako a či sa mu bude dariť Tottenhame. Bude hrať vo zaujímavom týme pod zaujímavým manažérom, teším sa na to, verím tomu, že Solanky môže streliť nejaký pekný počet gólov a Tottenhamu určite pomôže. Poďme pekne ďalej, Jonathan Tach stále nie je hráčom Bayernu Mníchov, ale možno tam príde k nejakému posunu, keďže viete iste, že Matis Delich bol predstavený ako nový hráč Manchester United, takže možno konečne dôjde aj tam k nejakému posunu a tak sa stane novým hráčom Bayernu Mníchov. Pedro Neto taktiež oficiálne predstavený, 60 miliónový díl, nová posila Chelsea, som vedavý, ako a či sa mu budú vyhýbať zranenia a ak sa mu vyhýbať zranenia budú, tak kde a ako bude hrávať, proste nová sezona Premier League opäť prinesie strašne veľa zaujímavých príbehov, strašne veľa sklamaní, strašne veľa prekvapení. Uh, let's go! Už v piatok začíname. Poďme pekne ďalej. Uh, Gero Rulli sa stalovo posilil uh, Marseille z Ajaxu, brankár, takže Marseille naďalej posilňuje. Virgil van Dijk povedal, že aktuálne nerokuje s Liverpoolom o novom kontrakte. Vieme, že ten pôvodný alebo ten starý kontrakt mu končí už ďalšie leto. Takže uvidíme, aká bude budúcnosť Virgila fandajka, Každopádne aktuálne sa nič nerieši. Crystal Palace nadalej plánuje posilňovať a hovorí sa o tom, že by novou posilou mohol byť Odilon Kosunu alebo Maxence Lacroix z Wolfsburgu. To sú nejaké uh, možné náhrady, môžeme to rovno povedať za Marka Gehio, ktorý čaká na prestup do Newcastle. Crystal Palace chce ale za Gehio obrovské peniaze, pretože sa jedná o svetového hráča, aspoň podľa ich názoru, takže sú za neho aj svetové peniaze. Takže uvidíme, ako to dopadne, opäť nejaký domino efekt bude, ale čoskoro splnený. Barcelona sa stále neposunula v rokovaniach o Nika Williamsa, no a hovorí sa o tom, že tou posilou by mohol byť Kingsley Coman, ktorý teda zrejme nemá budúcnosť a jeho, alebo jeho budúcnosť ostáva otvorená, v tých posledných nejakých 2,5 týždňoch prestupového obdobia. Takže uvidíme, ako to dopadne. Každopádne prejsť z Nika Williamsa na Kingsleyho Komana, tak to je celkom downgrade, ale však Hanzi Flick ho údajne chcení, chce. Fú, ja som vedavý, že kde ten Kingsley Coman skončí. Neprekvapila by ma Barcelona absolútne. Čakal by som aj PSG, že sa do toho zamieša. Ale Barcelona by neprekvapila, keby zobrala Kingsleyho komana neviem, za mňa by to bol prúse, ako Kingsley Coman vie byť čikovný, vie robiť nejaký rozdiel z lavičky, má nejaký work rate, šprinty, rýchlosť a podobne, ale jeho produktivita, proste toto nie je hráč pre Barcelonu na krídelné priestory a myslím si, že veľmi rýchlo by, by sa to kritizovalo. Proste musíš dávať góly, musíš dávať asistencia. Kingsley Coman ich proste nedával ani v bárne Mníchov. Anmel Bela Kočap nakoniec sa stane novým hráčom Hoffenheimu, takže koniec e, Kočapa v Southamptone, čo sa nejako je očakával, rozprával som o tom v poslednom videu. Lautaro Martinez asi po dvoch rokoch podpísal nový kontrakt s e, Interom Milano a dokonca to bolo aj predstavené oficiálne, že už to neboli iba nejaké vyjadrenia Bpeho Marotu alebo Inzaghiho alebo samotného Lautára. Takže konečne nový kontrakt oficiálne. Áno, hurá, konečne. Max Bayer sa stal novou posilou Borusie Dortmund. Veľmi zaujímavá posila zo strany Borusie Dortmund na náhrad útoku. Myslím si, že toto môže byť hráč, ktorý zaujme všetkých fanúšikov už v ďalšej sezóne, keďže jedná sa o veľmi šikovného a talentovaného strikera, takže určite toto meno sledujte a myslím si, že táto sezóna môže byť pre neho veľmi zaujímavá. Emerson Royal taktiež po dlhých týždňoch špekulácií konečne prestúpil do AC Milano, bol už oficiálne predstavený, takže AC Milano s novým bekom, s tým, že Kalulu sa stiahuje do Juventusu, ale o tom tu ešte bude mať post. Julian Alvarez bol predstavený ako nový hráč Atletica Madrid, nič neovplynilo jeho prestup, ani Conor Gallagher, ani Omorodion, proste vyšlo to a Julian Alvarez už aj trénoval, už tam mal aj nejaké výmeny s Antoánom Griezmannom, takže nová posila Atletika Madrid za vyše 90 miliónov eur, samozrejme s tými bonusmi. Uh, Charles de sa bude snažiť získať hú, uh, Miguela Almirona, neuveriteľne náročný diel podľa môjho názoru, ale minimálne sa o to snažia. Ja si myslím, že Almironová budúcnosť Newcastle je spočítaná a potom jednom fantastickom polroku by sa aj on mal niekde posunúť, pretože asi to už nie je level Newcastlu, respektíve nie je to level Newcastlu, ktorý má ambície opäť útočiť na popredné priečky. Brentford podpísal Fábia Carvala za takmer 30 miliónov libier, veľká to posila pre Brentford a vieme, že Carvalho teda doplní Tolnija Vysu Beuma, ak teda niekto z nich neodíde, pretože sa hovorí o tom, že by Ivan Tolny napríklad mohol odísť. Bormu sa bude snažiť získať Edio Enketiaha ako náhradu za Dominika Solankyho. Vieme, že Enketiahov prestup do Olympiku Marseille zrejme padol definitívne, aj keď uvidíme, ako sa to nakoniec vyvinie, pretože Marseille zobralo Vahyho, ale zároveň tam padol nejaký ďalší díl, tak uvidíme, či teda je to už definitívne off, ale ja si ešte myslím, že sa to ešte Marse môže zamiešať, aj keď Fabricio píše, že nie, že majú váhy, ale... A ah, ešte by som to nezatváral. Každopádne, Borus by bol veľmi zaujímavou variantou ako náhrada za Solankyho a aj pre Enkityho asi klub tej správnej úrovne, môžeme to tak povedať. Zubimendi odmietol Liverpool, to je veľká škoda pre tento tím, pretože, lebo som o tom video... Zuby Mendy by tam skvelo zapasoval a dal by zálohe Liverpoolu niečo, čo Liverpool nemá. Fakt nemá. Takže v tomto smere je veľké sklamanie. Každopádne Zuby Mendy opäť ukázal nejakú lojalitu. Proste je to báska. Chce ostať v sosiedade. Proste láska na celý život zrejme. Možno veľká škoda, ale je to jeho rozhodnutie. Takže prečo nie? Rozprával som o tom prestupe, že ktorý zrejme padol a je to prestup Mukoka do Marsej naťahuje sa to, naťahuje sa to, naťahuje sa to a Francúzi už nechcú čakať. Takže mu zrejme do Olympiku Marcel neprestúpi. Preto som povedal, že ten Enketiach by ešte nakoniec možno výsť mohol, ale uvidíme, aké plány má Marseille a Roberto de Zerbi. Aron van Biseka oficiálne predstavený ako hráč West Hamu. O tom sme už rozprávali veľakrát, či už v našich podcastoch, alebo ja vo videu. Antonio Nusa, zaujímavý hráč, veľmi zaujímavý hráč. Si pamätám, že robil som o ňom raz jedno video kde som hovoril, že toto môže byť nejaká ďalšia veľká vec vo futbale tak sa sťahuje vlastne z Bruk do e, Razenbalu Lipsko no a vieme, že Lipsko proste má na tie talenty celkom čuch a dokáže vytvárať skvelých útočníkov, takže Nusa môže byť ďalším ofenzívnym hráčom, ktorý nejako zaujme a posunie sa následne z Lipska niekde ďalej Ivan Perišič je aktuálne voľným hráčom, alebo plánuje byť voľným hráčom. Uh, chce opustiť Hajduk Split hovorí sa aj o záujme Barcelony to by bol celkom prúser a celkom komédia, ak by vzali Perišiča ako Perišič samozrejme šikovný hráč, proste vorgried neuveriteľný a tak ďalej, dokáže brúsiť tú lajnu, ale ako, tak to už snáď Barcelona nemyslí vážne uh, hovoril som o záujme kristalo zo Gehio tak toto je nejako potvrdené, čo som vravel že ako chce kúpiť Newcastle tak musí zaplatiť veľké peniaze takže uvidíme, aká bude budúcnosť uh, Gehyho, Ale i stále nechce predať Angola Kanteho, o ktorého sa zaujíma stále West Ham a zaujíma sa aj Atletico Madrid. Nie je na predaj, Kante má ostať v Saudskej Arábii. On sa k tomu nejako nevyjadril, nevidíme ani nejaký tlak z jeho strany, aby chcel sa vrátiť späť do Európy. Takže zaujíma tento deal asi off. Uh, Julian Araujo, sa stal novým hráčom Bormusu, aj o tom som rozprával v minulom videu, ale už bol teda aj oficiálne predstavený, takže deal done. Juventus sa plánuje teda zamerať opäť na Nika Gonzálesa, to už je tiež špekulácia, ktorú proste registrujeme asi nejaké 2-3 týždne a okrem toho má v záľusku aj Markusa Edwards zo Sportingu Lisabon, keďže teda ADM nakoniec ostáva v Borussii Dortmund. Markus Edwards by mohol byť veľmi zaujímavý díl, zo strany Juventusu a opäť by to bol ďalší dôvod, prečo možno sledovať e, starú dámu v ďalšej sezóne. Už som rozprával, že e, Marse podpísalo e, Eilu Vahyho za nejakých 25 miliónov eur, šikovný to útočník, uvidíme, ako sa mu bude dariť. A Jose Perez ide do Villarealu, e, Kalulu do Juventusu, o tom som už taktiež rozprával, pôjde o hostovanie s opciou na nejakých 14 miliónov, takže Kalulu mierí do Juventusu s tým, že ako som už povedal, tak na pravého beka do AC Milano prichádza Emerson Royal. Cher Endur, bývala to, nie že bývala, minuloročná posila, ktorá prišla zdarma z Portugalska, tak ide hostovať do Bešiktašu. Takže Cher Endur nerostane v tejto sezóne šancu v PEŽ, dáva to zmysel, aktuálne je tam celkom veľký pretlak záložníkov. Lukšo sa zranil, klasika, <laughs> tak som hojol zo srandy, Cole Palmer, nový kontrakt, toto je asi jedna z najväčších posíl Chelsea v tejto sezóne, pretože ako viem, že samozrejme Cole Palmer mal dlhý kontrakt v Chelsea, keď tam prestupoval minulé leto, ale teraz ho nejako potvrdili, zrejme mu zvýšili plat, je to dlhoročný kontrakt, správne rozhodnutie, proste Palmer si zaslúži väčšie peniaze, zvlášť po tej sezóne, ktorú mal, ako to bolo totálne šialené. Chelsea sa stále nevzdáva, o podpis Osimhena, ale ako som už viackrát rozprával, nemôže ísť o hostovanie a Osimhen nesúhlasí s nejakým výrazným znížením platu. Takže opäť, proste deal extrémne náročný na uskutočnenie. Manchester United predstavil dve nové posily, ktorými sa stal teda Mazdraoui a Matisse de Ligt, o tom som už rozprával. Žiadna ponuka z PSG za Jadona Sancha. Náááá! človek by už aj chcel, aby Jadon Sancho opustil Manchester United, pretože tie výkony, ktoré predvádzal v klube, proste neboli, neboli, hodné krídelníka Manchester United. Samozrejme, výkony krídelníkov asi ani jedného, okrem Garnáča, nie sú hodné Manchester United, to už je samozrejme ale iná rozprávka. Jadon Sancho stále môže opustiť Manchester United v prípade dobrej ponuky, tak veríme, že tá dobrá ponuka ešte len príde. Jano poslal ponuku za Fabia Silvu, ktorý teda má opustiť Wolves a neráta sa s ním v tomto novom projekte. Fabio Silva celkom fail prestupák, alebo celkom fail prestup, sorry, zo strany Wolverhamptonu pár rokov dozadu. Bayer Leverkusen ponúkol Robertovi Andrichovi nový kontrakt, ktorý má byť teda už čoskoro nejako potvrdený. Robert Andrich, výborná sezóna v Bayer Leverkusen, aj jeden z tých hráčov, o ktorých sa možno až tak nerozprávalo, ale patrili k veľkým oporám. Sam Johnson plánuje opustiť Crystal Palace. Vieme, že jednotkou bude teda Dean Henderson. Pre Sama Johnstona tam veľmi príležitosť nebude. No a mohol by zamieriť do Southamptonu, Lestru alebo do Wolverhamptonu. Tieto týmy sa zaujímajú práve o tohto anglického golmana. A tu je správa, ktorú som začal toto video. Leicester City je veľmi blízko k podpisu Adama Hloška na hostovanie, s tým, že tam bude aj opcia, ktorá sa uplatní v prípade, ak Leicester City nezostúpi. Čo je za mňa skvelo vyjednané, skvelo proste vydílované. Ja si myslím, že Adam Hložek môže skvelo zapadnúť do toho herného systému e, pána Kúpra, nového manažeru Leicester City, ktorý preferuje hru na dvoch útočníkov. Vardy s Dakom sú aktuálne zranení. Hložek tam pridá proste nejakú fyzickosť, vieme, že technicky na tom v pohode, vieme, že dokáže povyhrávať tie osobné súboje. Takže ja si myslím, že dvojica útočníkov Wardy Hložek môže byť veľmi zaujímavá a Adam môže dostať potrebnú hernú minutáž. Samozrejme, ak bude predvádzať dobré výkony, pretože Leicester City si nemôže dovoliť strácať body a potrebujú fakt hráča, ktorý tam bude páliť alebo ktorý bude hrať minimálne viac než len dobre. Takže je to veľká šanca pre dáma Hložka, presadiť sa v najlepšej lige na svete. Samozrejme v týme, od ktorého nebudeme očakávať nejaké veľké veci, keďže tam hrozí aj nejaký odpočet bodov, ale určite je to správny ťah opustiť Bayer Leverkusen a pod pánom Kúprom by to mohlo Adamovi hrozne sedieť. Takže uvidíme, ako a či to dopadne. Manuel Ugarte stále sníva o prestupe do Manchester United, aktuálne sa ale hľadá riešenie, ako nejako sa dohodnúť späť, že Manchester United má údajne aj nejaké lacnejšie varianty. Cole Palmer podpísal nový kontrakt, no a nový kontra kontrakt plánuje podpísať aj Nicholas Jackson, vidíte, strašne veľa správ, strašne veľa noviniek vo svete futbalu. E, Dybala zrejme opustí aj z Rím, to je veľká škoda, veľmi smutná správa. Al Kovaciach hlási s Haujem, údajne sa už dohodli s Dybalom aj na trojročnom kontrakte, no aktuálne sa musia dohodnúť aj s a aj z Rím, keďže tá výstupná klauzula 12 miliónov už neplatí a platila iba v júli. Takže saudsko arabský tým bude musieť platiť trošku väčšie peniaze. A ostáva stále ako nejaká možnosť pre saudskú Arábiu. Ja si myslím, že je to jeden z tých hráčov, ktorý nakoniec prestúpi. Trošku sa to asi natiahne, ale prestúpi. A je šikovný útočník. Chelsea a Atletico Madrid stále jednajú, keďže deal pre Omorodiona teda padol na osobných podmienkach. No a Conor Gallagher už bol v Madride, ale vrátil sa, vyžadal si ho samotná Chelsea, keďže ten deal sa stále nejako naťahoval. Aktuálne sa týmy snažia, aby tie díly boli nejako uskutočnené. Samozrejme Omoro je off, ale Chelsea sa snaží získať Joao Felixa. Takže asi to bude nejaký úplne nový díl medzi týmito dvoma týmami, ale ja si myslím, že to nakoniec vyjde a že jednoducho Gallagher skončí v Atletiku Madrid a Felix skončí v Chelsea. Uvidíme, možno už teraz máme nejaké novinky od Fabricia Romana, že čo sa zmenilo. Vojnček šťastný rozvedal kontrakt s Juventusom, očakávaný scenár, že proste opustí Juventus, možno sme neočakávali rozvedzanie kontraktu. Liverpool plánuje podpísať Georgiho Mamardašviliho, je to už veľmi blízko. Tým, že teda Mamardašvili bude následne hosťovať v Bormuse v ďalšej sezóne. Takže uvidíme, aká bude budúcnosť tým pádom Alisona, ale Liverpool získava nového gólmana. Mamardašvili to bol o ktorého sa v minulosti údajne zaujímal napríklad Bayern Mníchov. Takže Mamardašvili do Liverpoolu, ale až od roku 2025, ak tam teda nebude nejaké ďalšie hosťovanie. Shakiri si môže vyberať ďalší tým, keďže rozvedal kontrakt so Chicago Fire. Poďme pekne ďalej. Sporting Lisabon má na zozname Vitora Rokého. Vitor roke a Barcelona to je veľmi zaujímavé spojenie. Strašne veľa bulváru sa nejako šíri ohľadom tohto hráča, ako sa správa, ako trénuje a tak ďalej. Údajne panuje veľké sklamanie v Barcelone z prístupu tohto brazilského útočníka. Ja si popravde myslím, že Vitor Barcelonu opustí. Kam zamieri uvidíme, ale Sporting by bol asi zjazná možnosť. Veľmi zjazná možnosť. Bruno Fernández s novým kontraktom. Ryan Messi v Štrásburgu. Takže Messi do Štrásburgu. Neuveriteľné. <laughs> 1,5 miliónový díl. <laughs> Fabricio zdieľal asi iba kvôli tomu, že sa volá Messi. Oskar Bob sa zranil. To je kľúčová správa podľa mňa pre Manchester City, ktorý práve teraz možno bude hľadať nejaké riešenie. Možno iba po odchode Alvareza povedali si, že OK, ale s Oscarom Bobom sa počítalo, tak uvidíme, či City nakoniec neznačitej nakupovať. Bobby Clark odchádza z Liverpoolu do Salzburgu, takže Liverpool hlásia nejaké odchody. Žirona sa dohodla s Pavlom Lopezom na prestupe z Olympiku Marseille, pôjde hostovanie s opciou. Brian Gruza sa stal novou posilou Brightonu za 30 miliónov, takže ďalší krídelník z Mohuču, neboli Mainzu. No a João Mendes, syn Ronaldíňa, sa stal novou posilou Barnley. Veľmi zaujímavý výber, vidieť syna Ronaldíňa v Barnley, ale vieme, že už to nie je teda Barnley Šona uh, Dajša, žiaľ, nie je to už ani Barnley Vincenta Companiho. AC Milano je blízko k podpisu Jusufa Fofanu, to by bol ďalší skvelý deal zo strany AC Milano. Carlo Ancelti povedal, že nikoho nebudú kupovať, ani keď sa zranil Kamavinga, ani keď proste nemajú toho čtvrtého stopéra, nikto nepríde a takto vyzerá, že teda Kylian Mbappé a Hendrik budú jedinými posilami uh, bieleho baletu, neboli pusínek. David Neres odíde z Benfiky a stane sa podľa všetkého novou posilou Neapola, rovnako ako pán Gilmour z Brightonu, uh, Gilmour v Neapole, to chcem vidieť, to chcem vidieť. No a to je posledná správa. Máme tu opäť 20 minútové video, v ktorom som iba nejako zhrňoval tie prestupové novinky a rozprával v krátkosti nejaké svoje názory. Takže napíšte mi do komentára, čo si myslíte o prestupe Hloška do Lestru, o prestupe Messiho do Štrásburgu, čo si myslíte o Komanovi do Barcelony. Udialo sa toho hrozne veľa. Chelsea bude predávať, Deal Geleger, Felix stále nejako vysí vo vzduchu, nič sa nedieje. Vito roke na odchode do Sportingu, Juventus posilňuje, AC Miláno posilňuje. No, ja milujem prestupové obdobie. Čaute!